Ahojte, poďme sa vrhnúť na sľubované video, čo si balím do pôrodnice. Ako prvé chcem povedať, že toto video má slúžiť pre nejakú možno inšpiráciu, radu, určite to neberte ako nejaké dogma. Ja som si nazbierala nejaké informácie od svojich známych, z videí, z recenzií a tak ďalej a tak ďalej. Nejak som si to zhrnula do svojich kategórií, ktoré možno pomôžu práve vám, tiež prvorodičkám, sa nejak rozhodnúť. Každopádne neexistuje jeden scenár, ako či už ten pôrod, 6 nedelie a tak ďalej môže dopadnúť. Nikto nevie, či bude rodiť prirodzene, cisárskym rezom, proste tam je tých otázok milión. Takže ja to mám tak, že dúfam, že všetko pôjde čo najprirodzenejšou cestou. To je samozrejme ideálna predstava, ale môže sa stať čokoľvek a chcem byť na to pripravená, pretože žijeme mimo Európu, žijeme na Filipínach a samozrejme máme tu lekárne, všetko, žijeme v meste, ale predsa len je to iné, že nepošlem manžela, choď mi kúpiť toto a hneď bude vedieť, kam má ísť, ako u nás v Európe. Takže ja som sa vybavila, myslím si, že až príliš, pretože je mi jasné, že možno polovicu z tých vecí ani nevyužijem, ale na druhej strane to, čo pre niekoho bolo zbytočné, môže byť pre mňa tá najlepšia vec a najväčšia záchrana a naopak. Takže berte to tak, že som prvorodička, potom vám určite spravím video, čo som využila a nevyužila, ale ak chcete byť tiež pripravené, tak tu by ste mali nájsť taký ten fajn základ. Prvú kategóriu by som nazvala komfort mamka, pretože veľa z vás si hľadá, čo treba pre to miminko, ale veľmi dôležité je, aby ste aj vy po tom pôrode mali ten komfort, pretože nebude to určite prechádzka ružovou záhradou, kiež by bola, ale je to predsa len pôrod. Takže začala by som týmto, s tým, že vlastne ja budem popisovať v podstate ako keby tak príbehovo, že ako si to ja predstavujem, a ako som to pochopila z tých videí a článkov a recenzií a od ostatných. Čiže v podstate prídem do nemocnice, preto som sa rozhodla zbaliť sa. Budem si brať malý kufor a nejakú väčšiu tašku. Veľa ľudí si bere len ten mommy bag, ale čo som aj čítala, tak náhodou, ak sa stane, že sa musíte po tej nemocnici presunúť, tak je praktickejší ten kufor. Máte malý kufrík, na kufrík si viete prípadne dať ten mommy bag a presunúť sa. Samozrejme, väčšinou vám pomôže niekto, hej, nenechá vás, keby ste mali ťažké tašky ťahať, ale záleží. Možno aj nepomôže. Čiže ja sa budem baliť do kufru, kombinovane s tým mama bagom. Tak, ako prvé, čo určite si treba zobrať, tak je oblečenie. Pre seba ja si budem brať jednak takúto nočnú košelu na gombíky a potom si ešte budem dokupovať buď to nejaké košelové šaty alebo nejaké látkové bavlnené šaty na zavinutie, pretože budete veľa prikladať to bábätko po pôrode, takže aby ste nemali niečo, čo musíte vyzliekať cez hlavu alebo si natiahnuť hore a budete mať nahý ten spodok, takže ideálne niečo na rozopínanie alebo zavinovacie šaty, košela. Šlapky, jedny normálne na chodenie, jedny gumové do sprchy, záleží, či budete na pokoji, na izbe sama alebo s niekým, proste keď je nejaká spoločná sprcha, tak ideálne kvôli hygiene mať aj gumené šlapky a niečo na chodenie, určite nie tenisky, hej, do nemocnice. Tak, ďalšia vec, tak je uteráky. Ja si beriem na tvár proste svetlý, určite si ešte vyperiem, a potom na telo vraj lepšie tmavé uteráky, čo je logické, keďže po tom pôrode sa žena čistí, tak aby ste nemali proste svetlé uteráky od krvi a tak ďalej, takže určite tmavé uteráky ja si budem brať 2 alebo 3. Ešte uvidím, samozrejme partner alebo sprievodná osoba vždy vám vie aj doniesť tie veci, ale ja to chcem mať
pri sebe. Čiže tmavé uteráky. Videla som v jednom videu, že slečna doporučovala aj, čo sa týka nejakého utierania, tieto papierové rolky. Potom vysvetlím v ďalšej kategórii, že prečo, ale mám ich tu napísané. Tak, ideálne je si vlastne nachystať izbu pre seba, hej, čiže prídete do tej izby, zase, ak budete sama, tak nepotrebujete toľko chystania, ak tam budete s niekým, tak nebudete si môcť jednak regulovať teplotu v miestnosti. Ja budem rodiť v lete, určite tam bude klimatizácia, uvidím, buď budem sama, alebo budem ešte s jednou pacientkou na izbe, to ešte budeme riešiť, ale mala by som tam mať klimatizáciu, no nechcem zase úplne nejak to preháňať s tou klímou, aby som neochorela. Deku, tak, nachystať izbu, deka, tak, potom jednak, hej, ona bude chcieť spať, ja budem chcieť byť ešte hore, tak nemôžem tam nechať rozsvietené, takže nejaké malé takéto akože svetielko aj napríklad na večer ku knižke, a ak budem sama na izbe, tak nebudem chcieť nejakým centrálnym tam bielým svietiť, ale nejakým tlmeným, takže existujú proste na baterky také tie malinké lampičky. Ja si budem brať tým, že tu je 30 stupňov, taký fukárik. To si musím ešte kúpiť, je to tiež na baterky a vlastne viete sa s tým ovievať. To vám potom sem pridám určite nejaký obrázok, ako to vyzerá. Ak rodíte v lete aj v Európe, tak podľa mňa je to super vec, hej, že pokiaľ v Európe väčšinou ani nie sú klimatizácie, v nemocniciach si myslím, takže na nejaké to osvieženie pomocou akože VR alebo ten fukárik, hej. Potom nejaké snacky. Vždycky, čo som pozerala videa, tak veľa žien hovorilo, že boli docela po pôrode hladné. Takže je dobré potom mať na izbe nejaký snack. Samozrejme to tiež vie priniesť partner, ale lepšie mať po ruke, lebo človek nikdy nevie. Dlhší kábel nabíjačka, takže nejaký dlhší nabíjací kábel, pretože zase môže byť zásuvka pri posteli, musí to byť ďalej, čiže určite večer alebo počas dňa budete chcieť podať info rodine a tak. Nebude to úplne jednoduché, tá celková manipulácia sama so sebou, takže čím väčšie pohodlie, tým lepšie, alebo aj večer, keď už ležím v posteli, chcem mať ten mobil po ruke a neviem, kde bude tá zásuvka, takže dlhší kábel na nabíjačku. Mám tu napísanú knihu, hej, neviem, možno na to priestor vôbec nebude, ale chcem si zobrať nejakú knihu, aby som sa prípadne zabavila čítaním. Ďalej, ja sa malovať určite nebudem, pretože sa bežne skoro vôbec nemalujem, ale budem si brať nejakú masku, nejaký odličovák, hej, že ráno na vyčistenie tváre a taktiež, že veľa žien vravelo, že mávajú suchšie pery, takže vezmem si aj nejaké labelo, proste nejakú základnú kozmetiku pre seba, s tým, že nebudem si ale brať žiadne akože krémy alebo niečo veľmi parfumované, pretože to nie je vhodné, takže buď nejaká prírodná kozmetika, alebo niečo proste fakt neparfumované kvôli tomu, aby proste keď sa napájate tie prvé dni s tým dieťatkom, tak by tam nemali byť žiadny parfém ani nič, jednak kvôli tým vôňam prírodzeným a druhá aj kvôli nejakej hygiene. Fľaška s pítkom, to je fľaška vlastne s tým nacucákom, hej, že jednak pôrodu je super táto fľaška, že aj pri pôrode, že vás môže smediť, takže vám to niekto podá, nemusí sa to otvárať, nepolejete sa, čiže aby tam bol ten cucáčik, takže vraj to je super vychytávka jednak aj počas pôrodu. Malá sa zobudila, akurát ma tuto šteluje petičkou, takže fľaška s pítkom a malý vankúš. Ja teda nezaspím bez malého vankúšu, hej, čiže ja si určite budem brať malý vankúš. Sami viete, ako fungujete, spíte. Ja proste na veľkom vankúši alebo bez vankúša nezaspím, takže
si ho musím zobrať. Potom je tu gumička, mám tu gumičku do vlasov, to je také akože v rámci tej nejakej kozmetickej taštičky. Takže v podstate rozmýšľala som nad tým tak, aby že ja prídem na tú izbu, hej, a vytvorím si tam nejakú svoju zónu a aby som mala čo najväčší komfort. Tak, ideme ďalej. V podstate vy prídete na tú izbu, niekto čaká na izbe, niekto čaká v takej tej, oni to volajú hekáreň, hej, že ste ako keby v takej nejakej predpôrodnej miestnosti, som to pochopila, ale určite budete mať priestor na to, si vytvoriť, hej, zložiť si tam tie veci, nejak si to tam ako naštelovať, ako potrebujete, potom už sú nejaké kontrakcie, jedno s druhým. Ide sa rodiť, rodí sa, každá by sme chceli rodiť prirodzene, ale samozrejme nie každá máme to šťastie, je to trošičku iné, keď je ten cisársky rez, lebo ten ako keby po tom pôrode tá rekonvalescencia tej ženy môže byť akoby dlhšia a namáhavejšia, takže nie vždy je to tak, že hneď fungujete s tým dieťatkom, záleží to proste na tom prípade, aký je, ale ideálny scenár, proste prebehne pôrod. Po pôrode ste ešte na 2 hodinky, myslím, na tej pôrodnej sále. Ideálne, oni vám väčšinou ako priložia bábätko, preto je dobré mať tie šaty zavinovacie alebo rozopínacie, aby ste si vedeli odkryť tú hruď, aby vám priamo na hruď vedeli proste priložiť to dieťatko. Ono to slúži aj na naštartovanie toho kojenia, hej, že proste aby sa spustilo tvorba toho mlieka, kojenie. Čiže toto by malo prebehnúť. Niekedy v niektorých nemocniciach, možno záleží aj na dohode, môžu skúsiť dieťatko hneď aj priložiť k prstníku, že už sa to myslím aj väčšinou robí, že ho hneď dajú ako keby, aby sa snažilo nasať na ten prstník. Takže ste na tej nejakej ste v tej pôrodnej sále, potom sa presúvate, oni vás kontrolujú všetky vyšetrenia, presúvate sa na izbu a pokiaľ ste aj vy, aj dieťatko v pohode, tak začínate vlastne fungovať a starať sa hneď o to dieťatko sami. V prvom dni sa dieťatko vlastne nekúpe, ono sa len očistí, takže s kúpaním prvý deň si netreba robiť nejaké starosti, ale hneď vlastne sa začína prikladať. Dajte si pozor aj na to, že ja si beriem tých šiat a tých košiel viac, pretože samozrejme vy porodíte to dieťa a keď ho chcete hneď priložiť, tak oni ho nejak očistia, ale samozrejme on ešte má na sebe ten más na ochranu a tak, čiže tú prvú košelu si vlastne zašpiníte hneď, hej, čiže potom sa prezlečiete do novej, takže ja si budem brať asi 3 alebo možno 4, uvidím ešte. Čiže prichádzate na izbu, všetko je v poriadku, snáď, dúfam, každej jednej prajem. Začíname sa starať v podstate nejak o to dieťatko s tým, že oni, pokiaľ by bola nejaká komplikácia, tak vám ho nosia, hej, aby ste sa nebali, ale väčšinou začína nejaký ten proces toho krmenia a prebalovania. Ešte predtým, než teda začneme s tým bábätkom, tak musíme nejakým spôsobom dať dokopy seba a vás prinesú po tých 2 hodinách na izbu a ešte odpočívate, potom prebehne nejaká prvá sprcha a prvá toaleta. Hej, čiže pri tej prvej sprche tak tiež ideálne mať kozmetiku, ktorá nie je parfumovaná, niečo na prírodnej báze. Opláchnete sa, omiete sa a potrebujete sa dať dohromady. Tak, a ja teraz idem začať s tými vecami, ktoré tým, že potrebujete dať seba dohromady, tak prvá také základné veci sú samozrejme veľké popôrodné vložky. Ja mám vlastne jedny s krídelkami, pretože vraj sú lepšie, ale nie sú tak hrubé, tak uvidím, ako budú držať. A potom sú klasické obrovské mama vložky. Proste po pôrode, pri tom 6. nedeli žena krváca, takže určite ich budete potrebovať veľa.
čo mi bolo povedané, takže určite sú lepšie takéto vlastne, oni sú také sieťkované, väčšinou ženy mávajú nohavičky, ale vraj sú lepšie tieto kraťasky, pretože jednak aj tá vložka, že tam lepšie drží a že je to aj pohodlnejšie. Ja opäť mám dve varianty, mám jednu variantu od Frida mám a potom ďalšiu variantu Chico sa to volá, proste zobrala som dve varianty, uvidím, čo mi bude pohodlnejšie, ale zvolila som ja teda tieto sieťované kraťasky. Myslím si, že to dáva logiku, že tým, že je to väčšie, bude to viac držať. Ďalšia vec a vychytávka, ktorú som videla u jednej dievčiny, tak je intímna sprška. V podstate vy po tom pôrode, tak si vymieňate docela často, myslím, že dokonca 6-krát, 8-krát to môže byť denne, si vymieňate tu je vložky a vždycky po toalete je dobré akože sa opláchnuť a nie vždy akože je sila ísť do tej sprchy, takže keď idete napríklad na malú potrebu, tak pri toalete môžete mať túto intímnu spršku, do ktorej si viete dať studenú vodu, čo je super, lebo vám to vie urobiť aj taký ten chladivý efekt, hej, že niekto si dáva tie gélové vložky, pozor, ešte to som chcela spomenúť, že sú gélové chladiace vložky. Mne väčšinou tieto gélové chladiace veci nerobia dobre, takže ja do toho nechcem ísť, ale našla som na to aj veľmi pozitívne recenzie, veľmi negatívne, tak aby ste vedeli, že niekoho to až štípalo práve to chladenie, takže aby ste vedeli, že niečo také existuje. Ja teda budem dúfať, že nejak studená voda na tie intimné partie bude pomáhať, keď budú citlivejšie a hlavne aj sa to pekne umie a nemusíte ísť po malej potrebe hneď do sprchy a plus, že sú super ešte vlhčené obrúsky s dubovou kôrou. Tie si ešte musím zabezpečiť, to som sa dočítala až po mojej objednávke, takže že to je príjemné, akože si to očistiť tými vlhčenými obrúskami s tou dubovou kôrou. No a práve čo som spomínala tú rolku, tak slečna mi vravela, že jej nebolo úplne príjemné sa utierať uterákom, ale že tam mala proste jemné papierové rolky, a tým sa vlastne akoby tie intimné partie, že si utierala skôr rolkami, alebo môžete, prípadne samozrejme určite existuje aj nejaký soft toaletný papier, ale toto slečna veľmi, veľmi chválila. Ďalšia vec, tak určite budete potrebovať kojacu podprsenku / kojace podprsenky, pretože často budete vlastne prikladať to bábätko, takže sú také špeciálne podprsenky, to si ešte tiež musím zakúpiť, že si vlastne odhalíte prso, prikladáte bábätko a potom v prípade, že je mliečko, ja vždy všetko hovorím teraz ten ideálny scenár, hej, a potom sa dostaneme k tým neideálnejším scenárom, ale prípadne, že je mliečko, tak prvé dni v podstate ide kolostrum, že není to úplne tak mlieko, ale že sa spustí vlastne to kolostrum a potom druhý alebo tretí deň je to veľmi individuálne, ak sa naštartuje tá laktácia, tak potom už ide aj to mliečko a niekedy to mliečko vlastne z tých prs ide samovolne, takže je dobré mať po ruke aj vložky do podprsenky, proste sú tu takéto okrúhle vložky priamo určené na to, ja mám od Sovinexu, takže tiež akože za mňa dúfam, že to mliečko bude a že ich budem potrebovať. Takže sú ešte aj vložky do podprsenky s tým, že skvelé je mať veľa takýchto bavlnených, mušelínových plienok, pretože keď to krmíte to bábo, tak a ešte to není úplne zosynchronizované, tak to mliečko môže tiec, môže byť všade, čiže na utieranie, alebo potom samozrejme budete potrebovať aj na zabalovanie dieťatka, tak veľa
látkových, bavlnených, mušelínových plienok. A ja sa musím nahliadnúť do svojho zoznamu, pretože aby som niečo nezabudla. Intimná sprška, ďalej, taktiež, pozor, dezodorant by taktiež mal byť nejaký prírodný, ideálne neparfumovaný, lebo toto na mňa napríklad vôbec by nenapadlo, by som si zobrala asi klasický svoj, takže to som si napísala, že aj dezodorant, vlhčené s tou dubovou kôrou, naštartovanie kojenia, ideálne hneď prisatie, bonding je to prikladanie, čaj, že skvelý na naštartovanie toho kojenia je čaj pre tehotné, respektíve pre kojace ženy, takže ten si tiež ešte budem určite zadovažovať. A mám tu napísanú nejakú popôrodnú penu. Ja neviem, či chcem niečo aplikovať na tie intimné partie, aj keď viem, že asi to môže pomôcť, ale na toto si sem dáme takú anketu, že možno, že ak máte vy nejaké skúsenosti, ako pomôcť tomu hojeniu, tak to by som si nechala ešte doporučiť, že či áno. Ale tak, už som sa znovu zorientovala v tom svojom zozname a teda pokiaľ by to kojenie šlo podľa plánu, snáď dieťatko by sa prisalo a bola by som schopná ho hneď od začiatku krmiť priamo z prsa, tak stačí v podstate tá kojacia podprsenka. Niekto má toho mlieka extrémne veľa a potrebuje to trošku ako keby odsať, pretože môže sa stať, že sa vám aj veľmi nalejú prsia mliekom a môže byť ten prsník tvrdý a preto sa to bábätko nebude vedieť nasať, tak v tom prípade je fajn mať so sebou aj odsávačku. To je v podstate akoby tá lepšia varianta, že mliečko je, jeho veľa, treba ho trošku odsať, aby boli mäkšie prsníky. Ja si budem brať túto hands-free odsávačku zase opäť od Sovinexu. Ona je v takomto peknom tvrdom balení, takže je to také akože veľmi spratné, praktické. Vyzerá to takto. Má 180 ml, nabíja sa, je tu nabíjačka, takže taká chytrá, dobrá vecička. Takže ak bude potrebné mliečko odsať, tak mám odsávačku a mám aj takéto sáčky na odsaté mliečko. Za mňa je proste cieľ to dieťatko nakrmiť. Ideálne proste tým svojim mliečkom a niekedy to môže ísť tou cestou, že je to dieťatko šikovné a hneď to funguje, ale môže sa stať, že proste sa to dieťatko nebude vedieť nasať, nebude to možné a vtedy tomu musíme nejakým spôsobom pomôcť. Za mňa veľmi taká podľa mňa vec, ktorú nechcú maminy použiť alebo berú to ako poslednú možnosť. Ja to tiež berem ako poslednú možnosť, ale berem si so sebou určite aj klobúčiky na brádavky. Pokiaľ by to naozaj nešlo a skúsili by sme to s tými klobúčikmi a podarilo by sa prisať, tak proste pôjdem aj do tejto varianty. Akože viem, že ono potom môže to spôsobiť, akože zastaviť akože aj tú tvorbu toho mlieka, respektíve nie je to prso tak stimulované cez tie klobúčiky ako bez, hej, čiže neberte to, že je to akože, no skúsim to dvakrát, nejde to a hneď si to dávam, ale skôr proste naozaj ak to po tých 2-3 dňoch nepôjde, tak chcem to mať so sebou. Mám na to rovno aj túto zase príručnú, by som povedala, alebo tento príručný sterilizátor, ktorý potom neskôr budem využívať na dudlíky, ktoré chceme dať samozrejme až ideálne sa vraj doporučujú po 4 až 6 týždňoch, ale zase na to je 1000 názorov. Pokiaľ nebudeme musieť dávať, nedáme. Pokiaľ budeme musieť dať, tak budeme mať so sebou 0,0. To zase za chvíľku vysvetlím.
Takže ak bude musieť použiť klobučiky, tak oni sa musia sterilizovať a je dobré mať príručný sterilizátor. Jednak do tej pôrodnice, prípadne ženy, ktoré už odrodili, sú doma, používajú to, tak je to taká fajn vychytávka. Samozrejme, pokiaľ by som to nemusela použiť, tak by som bola šťastná, ale stať sa môže čokoľvek, ako som povedala. A tým sa dostávam aj k tej, za mňa, nechcem povedať najhoršej variante. Proste, keď to mlieko nie je, tak tá žena v prvom rade by si to nemala vyčítať. Hej, že nechcem dostávať ženy do stresu, že ježiš, len kojiť. Jasné, proste, kiež by nám každý pán Boh doprial kojiť. Ale keď to nejde, to dieťa je potrebné nakrmiť, takže musíte šiahnuť aj po tej variante, že zvolíte umelé mliečko. A toto je za mňa proste taká vec, že pokiaľ nebude mať to mlieko, tak v tých prvých dňoch toho života toho dieťaťa, to, čo mu dávate, tak je úplný ten základ. Fakt na celý život, dá sa povedať. A je to jednak spojené s imunitou, s vývinom a tak ďalej. Takže akože ja nechcem, aby môjmu dieťaťu dali nejaké umelé mlieko, ktoré ani neviem, čo to je za umelé mlieko. Ešte keď ja som proste v Ázii, hej, takže chcem byť pripravená aj na túto situáciu, ak bude potrebné proste umelé mliečko, alebo ak bude potrebné ako nejaké kombinované krmenie, že toho mliečka proste nebude mať dostatok, tak som si zobrala a zabezpečila toto svoje mliečko od Baby's Milk. Ja som mala s pani 2-hodinový hovor ohľadne tohto mlieka a naozaj, až ak nebudem krmiť, chcem svojmu dieťaťu dopriať to najlepšie. A táto značka je vlastne, sú certifikovaní, že majú kolostrum. Ja k tomu ešte urobím samostatné video, pretože to určite stojí za to pozrieť sa na túto značku pre maminky, ktoré už napríklad sú po pôrode a bohužiaľ nemajú to mliečko, tak aby ste šiahli po niečom, čo pre to dieťa je to najlepšie. Ja aj teraz v podstate beriem kolostrum, pretože chcem ešte ako keby trošku seba teraz boostovať a budem brať aj potom, aby som ešte aj to mliečko viac naboostovala tou imunitou, takže toto sú dva produkty, ktoré teraz som nasadila vlastne takú kúru, respektíve pred mesiacom, ešte to mám na 2 mesiace, pretože mám 2 mesiace do pôrodu. Kolostrum prirodzene vlastne je to prvé, čo to dieťatko dostáva z tých prstníkov, ale k tomu som povedala, že ešte sa vrátim a spravím vám určite viac obsiahlejšie video, aby ste tomu chápali. Teraz sa s tým nebudeme zdržovať. Tak, pokiaľ teda budem musieť ísť do tej varianty jednak buď umelého mliečka, alebo budeme vedieť krmiť, ale nebudeme vedieť krmiť dostatočne a budeme musieť použiť fľašku, tak ja si beriem so sebou fľašku 00. Je to antikoliková fľaška, ktorá vlastne má jednak ten cumlík, alebo ako to nazvať, prispôsobený tomu, aby sa to dieťa neodučilo tak rýchlo od toho sania z prsa, pretože častokrát sa stáva, že keď tomu bábätku dáte fľašku nejakú a ono to ide jednoducho, tak ono už potom nechce cucať to prso. Takže táto fľaška je super, keď už musíte nejakú zvoliť, tak je výborná. Ja určite tiež k tomu ešte vám sem hodím viac info. Ja som to rozoberala aj v jednom samostatnom videu na Instagrame, takže nechcem tu ale teraz o tom robiť zase 10-minútový nejaký pokec, ale je to výborná fľaška na začiatok. Je tu aj cumlík, je to taká istota, hej, že
aby som mala, ak už náhodou budem musieť nejaký použiť, že nebudeme vedieť utišiť to bábätko alebo čokoľvek, tak niečo aby bolo po ruke. Takže táto flaška, a ona vlastne má, no dobre, ja sa potom k tomu vrátim. Toto nechávam doma, ak by bolo treba náhodou použiť, tak mi to prinesie Milan. Mám od Sovinexu aj sterilizátor na flašky, takže to zatiaľ nechávam doma, ale pokiaľ proste budem musieť ísť tou variantou krmenia z flašky, tak mi to len proste do nemocnice privezie. No, ešte by som sa chcela vrátiť k tej odsávačke, že tá odsávačka v prípade, že to nepôjde tou prírodzenou cestou, že vám nebude to bábätko dostatočne sať, aby stimulovalo ten prsník dostatočne, aby sa tvorilo mliečko, tak sa tá odsávačka používa častokrát aj na udržanie tej laktácie, pretože ona má až 3 módy a vie pekne ako keby simulovať a stimulovať prso, simulovať to dojčenie a stimulovať prso, aby sa vytváralo nové mliečko. Napríklad jedna slečna mi písala, že jej to nešlo, že bola proste, že mala hrozne málo mlieka a že proste to strašne dlho trvalo, kým sa jej ako keby tá laktácia naštartovala, ale že odsávala a po 5,5 mesiaci sa jej podarilo v podstate naštartovať tú laktáciu aj pomocou tej odsávačky. A po 5,5 mesiaci začala úplne krásne kojiť a vravila, že teraz úplne malá ide jak blázen, takže sú tie prípady, ako som povedala, sú rôzne. Prvý deň, čo je vlastne ten 0. deň alebo ten deň pôrodu, tak sa bábätko nekúpe. Hej, že oni vám ho privezú, buď ho máte na izbe, pokiaľ je všetko v poriadku, opäť pokiaľ sú nejaké komplikácie a musia stabilizovať alebo dávať dohromady nejak vás, tak majú bábätko oni pri sebe a nosia vám ho akože prikladať, ale samozrejme ideálna varianta je mať to bábätko pri sebe a začínate vlastne s nejakou starostlivosťou. Prvá vec je nejaké to prebalovanie, čiže zoznamujeme sa s nejakým prebalovaním. Tým, že v podstate akože bábätko sa ešte nekúpe, tak ideálne je použiť vlhčené obrúsky. Opäť nemali by byť nejaké parfémované, voňavé a tak ďalej. A ja som zvolila tieto 99% sú vodou nasiaknuté, alebo ako by som to povedala. Takže úplne čo najviac prírodné a tiež sú od Sovinexu, takže toto si beriem na utieranie prdelky malej. Potom budeme potrebovať plienky a prebalovacie podložky. Plienky, že sú super, na začiatok robí to Pampers normálne s indikátorom toho, že či v tej plienke niečo je. Že je tam taký pásik a že keď sa dieťa pokaká, pociká, takže ono vám to ukáže, že tá plienka je vlastne naplnená a vy viete, že už je ten čas a nemusíte to stále kontrolovať. Jednak je to fajn pre nové mamičky, hej, že nemusíte furt rozbalovať tú plienku aj potom vlastne v tom 6. nedeli, takže to som našla ako vychytávku tie plienky s tým indikátorom, prebalovacie podložky, klasika, aby ste nezašpinili prebalovací pult, existujú proste jednorázové, alebo prípadne môžete tam mať aj nejakú bavlnenú, alebo tak záleží proste už na každého uvážení. Prvé dni sa nedoporučuje vlastne na to dieťatko dávať skoro nič, hej, že fakt, že tá koža je tie prvé dni úplne citlivá, takže čím menej, tým lepšie. Ako som hovorila, stačí bábätko vyčistiť vlastne tými vlhčenými obrúskami alebo len proste vodou a tou plienkou, ktoré som tu dávala, že naozaj len akože to nejak akože otrieť. Jediné, čo budete potrebovať v tej pôrodnici, tak je krém na zapareninky, takže očistíte, natriete a necháte dieťatko trošku ako keby osušiť a potom dávate tú plienku. Niekto používa proste jednorazové plienky,
niekto, kto chce ísť úplne do toho takého, jak naše staré mamky, ja hovorím, tak niekto si bere proste látkové plienky, ja pôjdem určite do jednorázových, asi do nejakých proste pampersiek. Mám tu jeden krém, teda na taký normál, že všetko ide zase podľa scenáru a máme krásnu ričku. Pokiaľ krásnu ričku mať nebudeme, tak mám tu aj takúto pomádu. Jedno je krém, jedno je pomáda, obidve je na tie zapareninky. Toto už je také ako keby intenzívnejšie naozaj, že ak by sa vyskytlo nejaké väčšie začervenanie, tak agresívnejšie, tak pôjdem do tej pomády. Ináč budem dávať tento krém. No, takže takže látkové bavlnené plienky, prebalovacie podložky, plienky s indikátorom vlhčené, a takže to je k prebalovaniu asi všetko. Ten prvý deň vlastne po tom pôrode a vyšetreniach a všetkom, tak bábätko sa zabalí do tej bavlnenej plienky a dáva sa do zavinovačky, takže je super mať so sebou zavinovačku. V niektorých nemocniciach v Európe dávajú, niekde nie, treba si to samozrejme zistiť. Dávala sa niekedy perinka, hej, že všetci, môj ročník sme všetci určite vy už boli v perinke, ale teraz už je to také modernejšie, že sú tieto zavinovačky a budem mať jednu plus jednu náhradnú. Čiže tu mám látkové plienky, zavinovačka, dieťatko je v zavinovačke, super je mať vlastne čiapočku, rukavičky, záleží kedy rodíte, zase v tom lete to nemusí byť úplne také hrubé a v zime je to na uvážení, ale to vám určite poradia. To dieťatko si potrebuje aj nejak vyrovnať tú teplotu, takže väčšinou vždy má vlastne na začiatku čiapočku a rukavičky. Rukavičky sa dávajú aj preto, že vlastne vaše dieťatko sa narodí už s nechtami a aby si neublížilo, môže keď má dlhšie nechtiky, tak buď dávajú v pôrodnici rukavičky. Ja teda si beriem aj takýto setík, kde vlastne sú také malinké nožničky, je tu nejaká kefka, hej, čiže, ale hlavne na tie nechty a plus ešte, pokiaľ má vaše dieťatko vlásky, tak potom druhý deň, keď už kúpeme, tak mám tu aj takúto vlastne kefku na vlásky. Tak, vraví sa, že keď vás páli žáha, čož ja mávam, takže budete mať vlastaté dieťa, takže som zvedavá, takže budem mať so sebou takýto kit jednak, ježišmaria, už mi to dopadá, budem mať so sebou takýto kit jednak na tie nechtíky a aj na tie vlásky. Čo sa týka potom toho kúpania, tak tie prvé dni vlastne, že sa to dieťatko čistí, kúpe len vo vode a ani sa vlastne neutiera, hej, že jak my sa utierame utierákom, že sa nejak akože utiera, ale skôr, že vy ho umiete v tej vode a potom ho zabalíte zase do nejakej, buď to do utieráka, alebo používajú sa nejaké mušelinové, waflové. Ja mám z takéhoto zajačika a vlastne len prikladáte a vlastne takým ťupkaním ako keby osušujete to bábätko, že ešte to není kúpanie so žiadnymi nejakými ako prípravkami, že to až potom, že tie prvé dni by teda mala byť dostačujúca voda. Ja berem teda aj mušelínovú, takú akože mušelínovú takúto dečku, hej, na ktorú si ju tak položím. Mám dve také mušelínové dečky, mám tu potom túto wafľovku a mám aj klasický, takú uterákovinu by som to nazvala, od Inter Baby, takže tiež je to s takou kapuckou, takže to je potom vlastne k tomu kúpaniu. Po nejakom kúpaní alebo prebalovaní, tak
bábätko potom samozrejme musíme obliecť. Ja budem brať tieto bodička s krátkými rukavmi, aj s dlhými rukavmi, nejakých 4 až 6 kusov, čo bolo veľmi doporučované, takže určite brať všetko na nejaké takéto odopínanie, hej, alebo viazanie, že určite nie na začiatok nič, čo sa dáva cez hlavu, jednak kvôli tomu, že aby ste vedeli lepšie to nasadiť, že tá manipulácia s tým bábätkom v tých prvých dňoch je ešte taká opatrnejšia, a teda tieto rozopínacie alebo zavinacie body, že sú oveľa praktickejšie, takže niečo na tento štýl, buď to na takéto cvočky. Ďalej, ja beriem aj vlastne takúto hračku pre malú, pretože určite chceme od začiatku dávať nejaký ako môj káčik, hej, ktorý bude mať pri sebe, a posledné 2 týždne, ja ho ešte operiem, ale potom posledné 2 týždne chcem, aby sme vlastne si ho dávali do postele k sebe aj ja, aj Milan, aby to tak nejak nastalo našu vôňu, alebo ako to povedať, a hlavne aj toho Milana, aby vlastne nás cítila od začiatku. Hej? Čiže toto jej budeme dávať k nej, samozrejme nedáme jej to na hlavu, ale že toto jej dáme proste buď do postielky, alebo tak, takže tak toto vyzerá. Je to od Happy Horse a je to naozaj, ja kebyže vám môžem dať chytiť cez obrazovku ten materiál, tak ja som snad nič jemnejšieho v ruke nikdy nedržala, a tie hračky sú naozaj krásne. Oni sa preslavili aj týmto králičkom, ktorého tu máme, a ja proste nechcem, aby to dieťa bolo úplne nejak extrémne rozmaznané, a preto proste chcem, aby si vytvorilo možno k nejakej hračke aj takú akože citovú väzbu, no ale to už je len také moje, hej, to proste tak som si povedala, a tak sa mi to páči, takže toto budeme dávať. Tak, no a čo tu ešte mám? Ešte tu mám, ostal mi tu ešte vlastne krém na bradavky. Pokiaľ by boli nejaké popraskané alebo čokoľvek, tak je super to mať po ruke. Je to 100% z prírodných ingrediencií, čiže vôbec ničomu to nevadí. Je to vhodné vlastne aplikovať na tie prsia, takže berem si radšej aj takú prvú pomoc tento krém. No a ale chcete niečo mať, tak dezinfekciu z lekárne na pupček, to sa tiež čistí, myslím 2-3 krát denne. Olejček, hydratačný krém, to stačí až doma pre to bábätko, zatiaľ v podstate stačí na tie zapareninky. Teplomer do zadočku, to je ešte dôležité, že tiež by mali mať v nemocnici, ale môže sa stať, že aj nie, takže ešte tam mám teplomer do zatočku a kruh na sedenie. Že v podstate tým, že po porode máte tie intimné partie citlivejšie, takže niekto reálne nevie si ani dobre sadnúť, a je normálne kruh, vyzerá to ako detský nafúkovací kruh do bazénu, a že je to skvelá pomôcka práve na to sedenie, takže to je ešte taký tip na záver, s tým, že dúfam, že som nič nezabudla, a určite budem rada, ak mi do komentára dáte ešte aj vy vedieť možno nejaké vaše vychytávky, že si to tam nájdem, ešte sa dovybavím, prípadne aj iné ženy si to môžu pozrieť a inšpirovať sa. Dúfam, že som vám týmto videom dala takú nejakú jasnejšiu predstavu o tom, ako asi to prebieha a čo všetko možno sa bude hodiť, možno aj nebude hodiť, ale za mňa toto je taký fajn základ, takže to je všetko.